Deoxyribonukleová kyselina, čiže DNA, je nositeľka genetických informácií každého živého tvora. Táto molekula s dlhými vláknami ukladá jedinečný kód do usporiadania 4 chemických báz, ktoré tvoria priečky špirálovitého rebríka. Ľudská DNA obsahuje asi 3 miliardy týchto báz. Viac ako 99% je usporiadaných v rovnakom poradí na každej priečke, v každej bunke každého človeka na Zemi. Poradie týchto báz programuje bilióny buniek v tele s jedinečnými inštrukciami pre každý druh bunky. Je to takmer nekonečne zložitý kód tela. Kód tela. Predstavte si, že by sme mohli preskúmať ľudskú bunku, ktorú naprogramovala DNA v jej jadre. Bunka je ako malá továreň. Pretiahnuté mitochondrie sú ako elektráreň bunky. Vyrába energiu tak, že absorbujú kyslík a trávia molekuly cukru. Jadro bunky sa nachádza v jej strede a obsahuje inštrukcie DNA. Ľudské telo má viac ako 10 biliónov buniek s odlišnou veľkosťou, tvarom a funkciou. Kostné bunky, ktoré sú veľmi pevné, tvoria kostru, ktorá dáva telu jeho tvar a poskytuje štruktúru pre našu cestu. Dospelí ľudia majú viac ako 200 kostí. Kosti obsahujú rôzne typy buniek. Bunky, ktoré tvoria nové kosti, bunky, ktoré udržujú zdravé kosti vďaka kontrole obsahu minerálov, bunky, ktoré rozkladajú kostné tkanivo a bunky, ktoré pokrývajú kost a regulujú pohyb vápnika a fosfátu. Kosti chránia životne dôležité orgány ako mozog a srdce a ukladajú vápnik potrebný v nervoch a svalových bunkách. Niektoré veľké kosti majú živé, mäkké jadro nazývané kostná dreň. Kostná dreň je hubovité, tukové tkanivo, ktoré obsahuje nezrelé kmeňové bunky a ďalšie železo. Tieto kmeňové bunky sa môžu premeniť na červené krvinky, biele krvinky a krvné doštičky. Čakajú, kým nie je potrebné nahradiť nezdravé, oslabené alebo poškodené bunky. Obehová sústava potrebuje dreň na udržianie toku krvi, ktorá prináša život všetkým bunkám v tele. Kosti držia pri sebe svaly a spojivové tkanivo. Svalové bunky vytvárajú všetky telesné pohyby, od dýchania po beh. Telo má viac ako 600 svalov, ktoré sa väčšinou vyskytujú v pároch na ľavej a na pravej strane. Každý sval môže vykonávať iba jeden pohyb, preto máme na tele oproti nemu ďalší sval, aby sme mohli vykonávať pohyb ako mávanie rúk. Sval biceps stiahne ruku dovnútra, zatiaľ čo sval triceps pažu naťahuje. Väčšinu kostrových svalov môžeme vedome ovládať, reagujú na príkazy nervovej sústavy. Pod kostrou tela sú ďalšie svaly, ktoré stále musia fungovať. V srdci a pľúcach, pečeni, žalúdku a črevách ovládajú hladké svaly dýchania, upravujú srdcový rytmus a trávia potravu. Ukrytý hlboko v hrudnom koši je najdôležitejší zo všetkých svalov – ľudské srdce. Srdce pumpuje krv do tepien, kapilár a žíl, aby zabezpečilo všetkým bunkám kyslík a živiny. Pri prenášaní kyslíka bunkám musí krv prejsť zo srdca do pľúc a späť do srdca. Okysličená krv sa vráti do srdca, ktoré sa stiahne a vytlačí ju do hlavnej tepny, aorty a potom ďalej do tela cez bludisko jednosmerných riek. Tu červenou. Modré žily potom nesú odkysličenú krv z telesných buniek späť do srdca. Týmto spôsobom prečerpá srdce všetku krv v tele každých 60 sekúnd. V tele je asi 5 litrov krvi a obsahuje červené krvinky, ktoré nesú kyslík z pľúc. Biele krvinky, ktoré pomáhajú bojovať s infekciou a krvné doštičky, ktoré spôsobujú zrážanie krvi. Červené krvinky majú zvláštny tvar, zakrivený disk, ktorý je okrúhly a plochý a pretiahne sa kapilárami k jednotlivým bunkám.
Sú to jediné bunky bez jadra, čo im umožňuje prenášať viac kyslíka. Tvar disku zvyšuje povrchovú plochu bunky na prenos kyslíka. Biele krvinky sú oveľa väčšie a vzácnejšie. Na jednu bielu krvinku pripadá takmer 1000 červených krviniek. Biele krvinky cirkulujú v krvi, aby sa rýchlo dostali k infekcii. Pomáhajú tvoriť protilátky, ktoré ničia škodlivé baktérie. Najvyššie riadenie tejto zložitej superdiaľnice zaisťuje nervová sústava. Nervy sú rozptýlené po celom tele a sú spojené s miechou a mozgom. Mozog obsahuje asi 100 miliárd nervových buniek, neurónov a bilióny podporných buniek. Miecha leží v chrbtici a spája mozog so zvyškom tela. Mimo miechu sú dve ďalšie nervové sústavy. Autonómna nervová sústava a periférna nervová sústava. Autonómna nervová sústava sleduje a riadi automatické funkcie podpory života. Periférna nervová sústava obsahuje motorické nervové vlákna a senzorické nervy, ktoré posielajú informácie do miechy a do mozgu. Bunky nervovej sústavy, nazývané neuróny, prenášajú elektrochemické správy z bunky do bunky. Neuróny majú 3 časti. Telo neurónu so všetkými základnými bunkovými funkciami, axóny, dlhé tenké výbežky z bunky, ktoré prenášajú elektrochemické správy po celej dĺžke bunky, a dendrity, čiže nervové zakončenia, ktoré tvoria spojenie s ďalšími bunkami, takže spolu môžu bunky komunikovať alebo vnímať prostredie. Zmyslové neuróny prenášajú signál do centrálnej nervovej sústavy. Motorické neuróny prenášajú signály z centrálnej nervovej sústavy do ďalších častí tela. Receptory vnímajú prostredie a zakódujú tieto informácie do elektrochemických správ, ktoré prenášajú zmyslové neuróny. Neuroreceptory cítia zmenu vrátane tlaku, chuti, zvuku a svetla. Tieto zmeny sa premenia na signál prenášaný neurónmi do zmyslových centier mozgu alebo miechy. Tu neuróny vyhodnotia vstup a vytvoria reakciu tak, že pošlú pokyny svalom, aby sa pohli, alebo srdcu, aby bylo rýchlejšie. Vďaka svojim operačným systémom je telo spletitý stroj, miniatúrny vesmír, ktorý teraz preskúmame. Naša cesta začne v optickom nerve, ktorý spája oko s mozgom. Počas tejto animovanej cesty poputujeme telom vo vnútri miniatúrnej fiktívnej ponorky a konzola virtuálnej reality nám ukáže cestu. Najprv preskúmame štruktúru oka s lúčmi svetla, ktoré do neho prúdia, keď otvoríme oko. Tieto svetelné lúče prejdú rohovkou a tmavou dúhovkou oka. Rovnako ako šošovka fotoaparátu, aj šošovka v oku zameria svetelné vlny. Šošovka mení tvar, aby zamerala svetlo z blízkych alebo vzdialených objektov. Zamerané svetlo prejde stredom oka na jeho konečný cieľ, na sietnicu, ktorá sa nachádza v zadnej časti oka. Sietnica je niečo ako filmové plátno. Zamerané svetlo sa premietne na jej rovný, hladký povrch. Signály vyslané z fotoreceptorov putujú po nervových vláknach do zväzku nervov v zadnej časti oka, zvaného optický nerv. Ten prenáša všetky zhromaždené informácie z oka do mozgu. Obraz sa objaví, keď mozog dostane a interpretuje signály z oka, a to všetko v zlomku sekundy. Teraz sme vstúpili do mozgovej kôry. Toto je riadiace centrum a zároveň centrum kreativity a inteligencie. Superpočítač, aký nemá obdoby. V mozgu prebieha 10 až 100 miliárd mikroprocesov zároveň. Tieto procesy využívajú asi 20% telesnej energie a produkujú asi 25 W energie. Z mozgu putujeme do nášho druhého zmyslového cieľa, do vnútorného ucha, labyrintu kanálov naplnených kvapalinou.
Niektoré sa využívajú pre rovnováhu, zatiaľ čo iné menia vibrácie na elektrické signály prenášané do mozgu. Chystáme sa prekonať prekážku medzi vnútorným a stredným uchom. Priamo pred nami je ušný bubienok. Keď sa zvuk dostane do vonkajšieho zvukovodu, rozkmitá membránu, ktorú voláme bubienok. Bubienok je tenký, kužeľovitý kúsok kože, asi centimeter široký a nachádza sa medzi vonkajším zvukovodom a stredným uchom. Bubienok je pevný a veľmi citlivý. Vyššie zvukové vlny pohnú s bubienkom rýchlejšie a hlasnejšie zvukové vlny pohnú s bubienkom na väčšiu vzdialenosť. Pohyblivé kostičky znásobia silu zvukovej vlny a vytvoria tlak na vnútorné ucho, ktorý je 20 krát silnejší ako tlak na bubienok. Tento tlak je potrebný na rozhýbanie vláskových buniek vnútorného ucha, ktoré potom vysielajú elektrické impulzy popisujúce výšku a hlasitosť zvuku do sluchového centra v mozgu. Ako bubienok vibruje, otria sa 3 najmenšími kostiami v tele: kladívkom, nákovkou a strmienkom. Keď bubienok vibruje, pohybuje kladívkom zo strany na stranu ako páka. Druhý koniec kladívka je spojený s nákovkou, ktorá je spojená so strmienkom. Druhý koniec strmienka je opretý o vnútorné ucho. Strmienok funguje ako piest, vytvára vlny v kvapaline vnútorného ucha, ktoré predstavujú zmeny tlaku vzduchu zvukovej vlny. Teraz sa chystáme opustiť ucho. Minieme bubienok, kladívko, nákovku a strmienok a presunieme sa do obehovej sústavy. Vstúpili sme do hornej dutej žily. Táto žila prináša odkysličenú krv z hlavy, krku a paží do srdca. Sú tu neuveriteľné turbulencie, hlavne pri vstupe do pravej srdcovej predsiene. Pred nami je trojcípa chlopňa so svojimi 3 cítmi ovládanými 3 svalmi. Otvára sa a nás to zatlačí do pravej komory. Priechod touto chlopňou je jednosmerný a nie je cesty späť. Táto komora pumpuje odkysličenú krv do pľúcnej tepny, ktorá ju prenesie do pľúc. Trojcípa chlopňa zabráni tomu, aby sa krv vrátila späť do pravej predsiene. Práve sme odhalili bunky, ktoré sem nepatria. Sú to cudzie bunky rozsialej vírusovej infekcie, ktorá sa rýchlo šíri. Pokiaľ sa tie bunky nezničia, môžu spôsobiť infarkt a dokonca aj smrť. Bojovať s nimi môžeme jedine vo vojne na bunkovej úrovni. Zničiť tieto bunky bez toho, aby sme poškodili zdravé srdcové bunky. Pomocou nanotechnológie vzniká liečba, ktorá pracuje s jednotlivými chorými bunkami bez poškodenia okolitých buniek. V Centre pre nanovedu a technológie Riceovej univerzity nám transmisný elektrónový mikroskop ukazuje, ako tvoria atómy komplexné molekuly v ľudských bunkách. Nové guľôčky sú malinké, sklenené gule, menšie ako jadro bunky potiahnuté zlatom. Volajú sa nanošupinky. Tieto nanošupinky absorbujú teplo so špecifickými vlnovými dĺžkami v závislosti od ich farby. Energiu dodáva infračervený laser, ktorý je pre normálne tkanivá neškodný. Ako sa nanošupinky zahrejú, spôsobia, že bunky okolo nich explodujú. Presne to potrebujeme na záchranu nášho pacienta. Hypodermickou ihlou vpravia nanošupinky do krvi. Môžeme sledovať ich cestu žilou do srdca. Krvné riečisko musí živiť každú bunku, inak bunka umrie. Privádza k nej živiny a odvádza bunkový odpad. Nakoniec odnesie nanošupinky do srdca a k chorým bunkám, ktoré majú za úlohu nájsť. Počas 30 sekúnd by mali nanošupinky nájsť infekciu a prilepiť sa k nej. Nebudeme ďaleko za nimi.
Aby sme videli obehovú sústavu detailnejšie, pridáme našej fiktívnej ponorke svetlomety. Pre detailné zobrazenie vytvoríme aj menšie fiktívne vozidlo. Žiadne z tých vozidiel nie je skutočné, ale pomáhajú nám predstaviť si a preskúmať každú skutočnú časť tela, zobrazenú na základe skutočných fotografií obehovej sústavy. Veľká žila alebo tepna je dosť veľká, aby sa do nej zmestila naša milimeter široká ponorka, ale jednotlivé bunky sú široké iba 10 mikrónov. Naša ponorka je fiktívna, preto ju môžeme 100-krát zmenšiť a sledovať, ako nanošupinky ničia choré bunky, ktoré sme našli v srdci. Tu vidíme infekciu zblízka. Je veľmi agresívna, útočí na všetko, čo jej stojí v ceste. Tieto bunky je nutné zničiť, kým napadnú ďalšie zdravé telesné tkanivá. Telo toto nebezpečenstvo nerozpoznalo a neposiela biele krvinky, aby s infekciou bojovali. Pokiaľ sa jedná o zápal srdcového svalu, je to pravdepodobne vírusová infekcia, ktorá nespustila reakciu bielých krviniek v tele. Pokiaľ táto infekcia poškodí srdce, nebude môcť dostatočne pumpovať krv, orgány v tele nedostanú dostatok krvi a v pľúcach sa bude hromadiť tekutina. Tento stav zatiaľ nemal veľa možností vhodnej liečby, až doteraz. Teraz je to na nanošupinkách. Na rozdiel od normálneho tkaniva sa nanošupinky vystavené infračervenému laseru zahrejú. Lúč prejde do tela bez toho, aby poškodil zdravé bunky. Teplo spôsobí, že odumrú iba pripojené bunky. Keď sa nanobunky prilepia na infekciu, môžeme použiť infračervený laser, ktorý bude nanošupinky zahrievať, kým teplota infekciu nezničí. Laserový lúč pumpuje smrtiace množstvo energie do nanošupiniek pripojených k chorým bunkám. Môžeme sledovať bitku, ktorá sa rozpúta na bunkovej úrovni, keď žiarenie naplní oblasť a infikované bunky odumrú. Keď je infekcia preč, zvyšné zdravé bunky naprogramuje ich DNA, aby začali s opravami. Vo vnútri jadra vidíme stočenú DNA. Takmer 2 metre DNA sú tu stočené do pevnej guľôčky, ktorá sa zmestí do bunkového jadra s priemerom 1 mikrónu. Vo vnútri tejto pevne natlačenej guľôčky je 46 jednotlivých chromozómov v 23 rovnakých pároch. Špecifické miesta na týchto chromozómoch, nazývané gény, prenášajú pokyny pre množenie a opravu buniek. Keby toto boli ľudské pohlavné bunky, obsahovali by iba 23 jednotlivých chromozómov. Keď sa spojí pohlavná bunka matky a otca, vytvorí sa nová sada pokynov DNA. Ako náhle sa nová DNA skombinuje do sady 46 nových chromozómov, polovica od matky a polovica od otca, zrodí sa nový život. Aby sme sa pozreli na nový život, zväčšíme našu ponorku miliónkrát a vydáme sa z jadra bunky do maternice. Opatrne preklzneme pod pupočnou šnúrou a pozdĺž nej zamierime k dieťaťu. Tu stvorilo nové usporiadanie báz na rebríku DNA novú ľudskú bytosť. Jedinečnú, ale cez DNA spojenú s rodičmi a spoločnými predkami po celom svete, čiže so všetkými ľuďmi cez zdieľané DNA väzby. Toto je molekula, vďaka ktorej sme ľudia jedineční. Toto je zázrak kódu tela.